Základná škola na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici už niekoľko rokov sa zapája viac alebo menej každoročne do rôznych projektov. Jedným z, aj keď teda tento rok trošku oklieštením kvôli koronavírusu, je projekt Erasmus+. No a Vierka, ja samozrejme ako laik neviem, čo to je, tak skús nám predstaviť tak vo všeobecnosti, o čo ide, na čo vám to je v podstate v škole. Tak ja som sa k takémuto projektu dostala prvýkrát tiež ako laik v roku 2006 a vtedy to bolo stavané skôr ako pre učiteľov jazykov, keďže sa jedná o mobility, kedy učitelia vycestujú do zahraničia. Sú súčasťou nejakého vzdelávania, väčšinou sa jedná o jeden týždeň alebo dva týždne podľa toho, ako sa to v projekte nastaví. A podstatou je vzdelať sa a implementovať tie nové poznatky do činnosti školy. Ako by som si to ako laik mal, alebo možno rodič predstaviť v tejto chvíli, však vy ste pedagógovia, ste vzdelaní, takže asi získavate niečo nové naviac, alebo či... Je to súčasťou, tieto projekty sa volajú aj celoživotné, teda pokrývajú celoživotné vzdelávanie, lebo človek, ktorý chce napredovať, tak by nemal o to viac učiteľ zastaviť v prísune vedomostí. A u učiteľov jazykov je to tak, že aj jazyk je živý, rozvíja sa a aj to jazykové vzdelávanie, napríklad vyučujem jazyky na našej škole od roku 1996 a keď porovnám tie techniky a rôzne prístupy vo vyučovaní jazyka s implementovaním nových poznatkov z psychológie, neurovedy, stále sú nové poznatky, ktoré pomáhajú, keď učiteľ vie a vie ich teda využiť v praxi. No a práve to som chcela povedať, že to prvé bolo, prvá téma moja bola nejaké new trends in teaching English, teda nové trendy, ako vyučovať. Ale postupne sa tie projekty menili, zadávanie projektov, že nebolo to už iba pre učiteľov jazykov, respektíve nebolo vo výzve projektu, nestačilo opísať, že ja ako učiteľ sa chcem vzdelať v jazyku alebo v tom, ako ja vyučujem jazyk, ale vyžaduje si Európska komisia vypracovať Európsky plán rozvoja školy. Európsky plán rozvoja školy sa vypracúva na obdobie trvania projektu, ktorý môže byť jeden rok alebo dva roky. Väčšinou máme tie jednoročné, ale napríklad raz som mala, no ešte to som chcela povedať, že na začiatku som bola iba trikrát, iba ja ako sama pedagóg na takýto projekt, ale postupne sme išli dve s kolegyňou a tento projekt, ktorý predstavujem, je náš piaty projekt. A môžem s radosťou povedať, že sme v ňom piati pedagógovia. No a ten Európsky plán rozvoja školy, aby som načrtla, musím napísať, aké mobility chceme absolvovať a prečo. A následne, ako ich implementujeme do školy, čo tým vlastne získame, čo tým získame, áno, aký cieľ tým sledujeme. Potom musíme ten cieľ popísať, aký je merateľný, musíme nastaviť aktivity, ktoré chceme uskutočniť, potom musíme tie aktivity popísať. No a na začiatku teda to bolo jazykové vzdelávanie, ako som spomenula, kým som bola sama, potom ja ako sama som sa nejako začala zaujímať viacej o tému inkluzívneho vzdelávania, pretože vieme, že taký trend je nielen na Slovensku, ale na celom svete, že tých žiakov s poruchami učenia a správania pribúda a je dobré. Vlastne, keď ja som chodila do školy, tak takáto pedagogika ani nebola. A preto každá tá novinka v tejto oblasti je pre nás zaujímavá a je tam potom aj tá kooperácia, že my učitelia medzi sebou s pedagogickou poradňou. Za školu som bola v takom týme, teraz neviem presne ako sa to volalo, ale chodila som na stretávania v rámci úradu práce, boli to nejaké aktivity pre mládež, pre týrané deti, pre deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Je to super, že keď sa takéhoto projektu zúčastní akýkoľvek učiteľ, tak mu to veľmi roztvorí obzor a vie ako keby uchopiť veci z iných oblastí, pretože z môjho pohľadu tá škola v dnešnej dobe vôbec nie iba o poznatkoch a vzdelávaní, ale o takej komplexnej osobnosti. Tak ako sa to vraví, že učíme deti zručnosti 21. storočia, ale my ako pedagógovia na Slovensku z môjho pohľadu dostávame veľmi málo informácií, skadiaľ môžeme čerpať. To, čo som si ja najviac zapamätala z tohto kurzu, je klima školy a klima tried nie je. Ona sa vytvára a bude taká, akú si ju vytvoríme. Otvorilo mi to oči v takých veciach, že všímam si viacej veci a práve preto sme robili také aktivity pre deti, že pre piatakov a šiestakov, lebo
to sú takí na druhom stupni, že piateci sem prídu ako takí noví a chcem, aby sa tu cítili dobre, lebo teraz je aj téma šikany dosť rozšírená a chceme tomu predchádzať, tak mali sme napríklad takú aktivitu, že diskotéka pre žiakov 5. a 6. ročníka, tak sa deti spoločne zabavili, mali tam nejaký program. Veľmi by som aj touto cestou chcela poďakovať všetkým rodičom, ktorí nám venovali tombolu do tejto... Na túto akciu. Áno, my sme chceli tombolu už niekoľko darčekov, ale nakoniec to bolo super, že každé dieťa dostalo darček, takže to bolo tiež také pozitívne. Ešte bola napríklad prednáška pre rodičov s renomovaným psychológom Robertom Krause, ktorou sme sa tak zviditeľnili v rámci nielen tohto regiónu, ale mali sme napríklad poslucháčov, teda návštevníkov z Levy, z Banskej Bystrice, ktorí na toto prišli. A bola tam tiež téma. Téma bola, ako zvládať, ako pomôcť dieťaťu v školskej práci. Mm. To bol taký komplex tých vecí, ktoré si aj rodičia majú všímať, aby teda tomu dieťaťu pomohli. Ale bolo to aj pre učiteľov, bolo nás tam viacej pedagógov na zvládanie stresu, riešenie konfliktných situácií. To bola taká beseda, že on vždycky je tak úžasný, že tak obširne urobí, že vlastne každý, potom je tam diskusia, každý môže dať otázky. Takže bolo to veľmi dobre hodnotené od tých poslucháčov tej besedy. Vy ste spoluautorka, ak sa to dá tak povedať, celého tohtoročného teda nejakého projektu. Je tam niekoľko tých častí, niekoľko línií. Píšete to teda spolu s Vierkou, ale vy ste si zobrali ako keby jednu takú časť. O čo išlo? Takže áno, som spoluautorka tohto projektu, je to môj druhý projekt, takže už troška sa do toho začínam dostávať, lebo nie je to jednoduché napísať projekt. Takže moja téma vlastne bolo vyučovanie mimo triedy, kde som išla do zahraničia, vyškolila sa v podstate v nejakom stredisku školiacom. A kde sme mali na túto tému rôzne debaty, diskusie a prednášky. A mojou úlohou vlastne bolo aplikovať toto do našej školy. No, keď ste povedali názov tohoto, že vyučovanie teda mimo, alebo teda v exteriéroch a tak ďalej, tak nerobili ste to doteraz? Mne sa to zdá, že to bolo, že to je bežné. Je to bežná vec, pravda, že? Pretože exkurzie sú vlastne neustále každý rok. Ale ide o to, že sa dáva to do moderného, nového trendu. To znamená, že deti chodia sa vyučovať von. Plánujeme vybudovať učebňu vonkajšiu v areáli školy, kde sme nakúpili už lavičky, ale keďže prišlo to, čo prišlo, tak sa nám to posúva. A máme v pláne to teda už v septembri otvoriť. Počas prázdnin by sa mala vybudovať, mala by tam byť vonkajšia tabuľa. Budú tam lavičky pre deti a bude to také akože skrášlenie aj prostredia nášho vonkajšieho školského. Celé je to len o tom, že áno, presťahujeme vlastne sa o tom, von a inak nič? Áno, presťahuje sa nie, určite nie. Presťahuje sa trieda von, to je jedna vec, že deti sú v styku s prírodou. A druhá vec je vlastne metodická stránka. To znamená, že my sme boli vyškolení rôznymi metodami, stratégiami a novými aktivitami, ktoré pomáhajú deťom počas exkurzie, dajme tomu, bádať to okolie, lebo pedagóg, ktorý ide na exkurziu, musí byť pripravený. Tiež našim cieľom je, tiež sa nám vlastne poposúvali tie jednotlivé expedície, ktoré plánujeme spraviť. Počas tých expedícií sme chceli pospájať rôzne predmety, urobiť vlastne mimopredmetové vzťahy. A počas exkurzie jednotlivej, dajme tomu, budú mať deti bádať angličtinu, zároveň dejepis, geografiu, slovenský jazyk. Čiže je to taká modernejšia forma od tej tradičnej formy. Jasné, a to sa teda vyberiete s jednou triedou 3-4 učiteľky, že dajme jedna angličtinárka? Dajme tomu dve triedy, aby sme teda naplnili ten autobus, áno, aha. Áno. Ale je to o tom, že teraz idete chodiť treba vlastne... budúci rok stále na exkurzie? Nie, 20-krát do roka? To nie. Tie exkurzie, dajme tomu, budú, dajme tomu, že expedícia, lebo bude toho trošku viac, bude to pospájane v jednom dni, veľa aktivít, tak 2-krát do roka. Uvidíme, ako vyberieme triedy žiakov a tak ďalej. A to vonkajšie vyučovanie, teda tu, že si niečo vybudujete, nebojíte sa, že to tie deti viac menej bude rozptýlovať, že tam budú sledovať všetko možné, len nie vás v tom exteriéri? Myslím si, že
Napríklad, aby sledovali exteriér, je dobre mať tam biológiu, čiže plánujeme tam aj vysadiť rastlinky, dajme tomu na biológiu. Aha. To nie je len na jazyky, je to vlastne na všetko, čo sa týka, dajme tomu, náboženskej výchovy. Nemyslím si, že to deti bude rozptylovať. No, príjemné prostredie. Som si predstavil matematiku, viete, a teraz... Áno, že... tak ono to nemôžete chodiť vyučovať každú hodinu vyučovaciu. Uh-huh. Je to skôr také spestrenie. Aha, tak, že to nebude niečo pravidelné, alebo že bude to napríklad v rozdrahu. Na komunikáciu na jazyky je to výborné, pretože máte o čom komunikovať. Vonku sa dá opisovať, situácie sa dajú zahrať. Je to úplne niečo iné ako v triede. Áno, že, áno. Určite. Takže. Dobre, takže hovoríte, že ste druhý rok v tomto? Druhý rok, v tomto. Čo na rok? Chystáte sa na niečo? Áno, chystám sa. Na budúci rok som bol podporený teda projekt a moja téma bude šikana, áno. Lebo minulý rok som mala inklúziu, tak som rozmýšľala na to, ale áno, budem mať vlastne ako pomôcť deťom a celkovo prostrediu vlastne voči šikane, aby sa zamedzilo takýmto veciam. Lebo to je dosť aktuálna téma. Jasne. Ďalšou kolegyňou, teda, ktorá je účastná na tomto projekte, je ale nepedagogická zamestnankyňa tejto školy. Takže tu vlastne na tom vidno, že nie len pedagogovia sa zúčastňujú. Prečo vy a čo tam, ako vy tam figurujete? Presne tak, ako hovoríte. Nie len pedagogickí, ale práve aj nepedagogickí zamestnanci sa môžu zúčastniť tohto veľkého, veľkolepého medzinárodného projektu. A za mňa by som hlavne povedala to, že pracujem na našej základnej škole ako školský špeciálny pedagóg. Čiže moja kompetencia, náplň práce je trošku, dá sa povedať, iná alebo obsiahlejšia, tak ako keď sa vyučuje a sú predpísané konkrétne metódy, pretože väčšinou školský špeciálny pedagóg alebo školský psychológ musí byť flexibilný a flexibilne reaguje na to, čo sa momentálne vyskytne. Ale aby som sa vrátila teda k tej vašej otázke, je to presne tak, že bola som do toho vtiahnutá. A som veľmi rada, že som to absolvovala, pretože je to výborná skúsenosť a aj napriek tomu, že ja spolu s kolegynkou sme boli takým nováčikom, tak sme sa dbali tej jazykovej bariéry, ktorá bola, myslím si, že úplne perfektne zvládnutá aj z našej strany, aj zo strany lektorov, pretože sme im všetko rozumeli a dalo sa aj komunikovať. Takže ja som bola s mobilitou viac ako spokojná, prekonala moje očakávania. No takisto aj profesionalita tých konkrétnych lektorov a prostredie, v ktorom sme sa nachádzali, asi bolo úplne najviac top. No a čo ste si teda doniesli odtiaľ, myslím, v akej oblasti teraz tu pôsobíte? Čo? Áno, čiže môj kurz sa volal Detská trauma, ale zahŕňalo to mnoho, dá sa povedať, bolo to taká širšia pleáda všeobecnejšie žiakov so špeciálno výchovno vzdelávacími potrebami. Boli spomenuté tie poruchy učenia, poruchy správania a v rámci týchto jednotlivých, dá sa povedať, prednášok alebo z konkrétnych vstupov podľa, každý deň sme mali inú tému, sme v podstate kooperovali, komunikovali, snažili sa nejaké situačné konkrétne situácie modelové, ako môžeme riešiť konkrétne problémy, konfliktné situácie, či sú to, ja neviem, intra alebo interpersonálne, čo sa stretávame sa v triede, v školách dennodenne s tým. Čiže že... to bolo také zahraničné dovzdelávanie vaše, hej? Určite, ako nešlo tu o niečo, že vybudujeme si takú záhradku tu na škole potom, ale vlastne ide o váš profesný rast. Áno. Áno, pretože ja nie som psychológ, ale vravím, môj kurz sa volal Detská trauma, čiže sa tam skutočne preberali veci, ktoré ma obohatili, ktorí mi rozšírili obzor, kedy skutočne môžeme vidieť, že na tom dieťati niečo nie je v poriadku, že sa niečo deje a my ako pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci by sme mali brať na to ohľad, pretože, ako už bolo povedané, nie je to len o poznatkoch, o vyučovaní, ale hlavne o tej spokojnosti toho žiaka, o komplexnosti osobnosti.
Tak už som tu mal rôznych pedagógov a nepedagógov. Vy ste teda jediná, ktorá ste z prvého stupňa, teda pani učiteľka 1 až 4, ktorá ste sa zapojili do tohto projektu. Tak začneme tak najprv obširnejšie. Kde ste to vy boli, myslím, v tom zahraničí a ako tam bolo? No, áno, tak bola som s kolegyňou so Zuzkou, boli sme na Sardínii. Pokedy sme sa tam dostali, to bola dlhá cesta a prehováranie od Vierky, lebo sme sa toho báli, lebo však je to ďaleko, je to cudzia krajina. Tým, že ja nie som jazykárka, nemyslela som si, že moja úroveň angličtiny by mohla nejak sa tam presadiť. Ale nakoniec som bola veľmi milo prekvapená, lebo ústretové lektorky, ktoré vedeli vysvetliť a podať tie témy, ktoré sme tam mali, boli naozaj rozšírené z rôznych oblastí a rozširovali naše obzory. A vedeli sme si rozumieť. Takisto aj s kolegyňami, ktoré boli z iných škôl. Mali sme tam kolegyne z Polska. A tie aktivity, ktoré robili lektorky s nami, sme robili vždy v skupinách iných, aby sme neboli z rovnakej školy, alebo teda z rovnakého regiónu. Čiže sme si aj tie skúsenosti, ktoré máme reálne z praxe, odovzdávali a hľadali možno nejaké riešenia, alebo dávali si tie riešenia druhých škôl, sme si prevzali, aby sme vedeli, ako postupovať v rôznych situáciách. Dobre, tak čo ste sa tam dozvedeli, alebo teda na čo ste tam išli? Takže môj projekt bol vlastne spolupráca učiteľa a asistenta učiteľa na základnej škole. Tým, že sa nám to podarilo ešte lepšie zúročiť, keď sme sa vrátili vlastne naspäť na začiatku školského roka, škola prijala nových odborných zamestnancov, špeciálnu pedagogičku a psychologičku, teda Zuzka je špeciálna pedagogička kvázi na druhom stupni a prišla nám aj na prvý stupeň. A veľmi tak pohotovo zareagovali, dali nám hneď informované súhlasy pre rodičov, aby teda nám nejak povolili spoluprácu s tými deťmi, aj s ktorými nie sú v intervencii CPPAP. Čiže môžeme pracovať s celými skupinami, s celými triedami, či už potom sa môže rozvíjať aj tá klíma, ktorá má Vierka, že všetko je na seba poprepájané a vieme tým deťom pomáhať z rôznych oblastí. Lebo vlastne také, čo som si najviac zapamätala, a jedna aktivita bola, že sme si mali napísať list domov a tie lektorky si ich zobrali do Anglicka, mali sme anglické lektorky a poslali nám ich vlastne na adresy domov. Tam vlastne po mesiaci a pol nám prišli tie spätné väzby, že tie najsilnejšie momenty, ktoré sme si spísali a tam som mala, že nikdy nemáme posudzovať ako rodičov, že prečo sa tak správajú k deťom, alebo teda prečo sú takí, akí sú, lebo my nikdy nepoznáme to presné pozadie toho, čo sa tam deje a že to svoje úsilie máme tak zamerať viacej na toho žiaka. Tak budeme nápomocní najviac. Čiže vy ste nejaká potom tu, myslím, už na škole, nejaká koordinátorka týchto rôznych iných, nazvem to, funkcií, hej? Spolupracujeme, ako sa len dá, aby sme, vieme sa rozprávať konkrétne o tých žiakoch. Tieto kolegyne nemajú problém prísť, sadnúť si na hodinu, čiže to nie je, že len ja sa porozprávam, toto dieťa je také, javí sa mi tak a tak. Príde, sadne na hodinu, v konkrétnych situáciách ho vidí a vie potom aj mne povedať, že čo mám robiť, na čom sa dohodneme teraz z posledných týždňov, vlastne ako fungujeme, tak tiež sme mali dohodnuté pravidlá, že či môžeme tak fungovať s jedným žiakom, nie je problém, keď vieme o tom on, ja, ale máme takú dohodu, že budeme to dodržiavať a nebudeme to zneužívať. Čiže dá sa to aj takou inou formou, nie len ja som učiteľ, teraz vám to dám príkazom, ale že vieme tak spolupracovať navzájom. Čiže každopádne ste si odniesli od teba. Áno. A čo sa týka vlastne toho asistenta učiteľa, tak vlastne na prvom stupni máme kolegyňu pani Červíkovú, ktorá aj vlastne počas korony nám sprostredkovávala úlohy, teda deťom, ktoré nemajú prístup k internetu a zase nám ich nosila naspäť, čiže vlastne sme sa vedeli tak zmobilizovať všetci, ako aby mal každý prístup, k čomu potrebuje. Posledným piatým členom tohto ročného Erasmu je chlap, teda učiteľ, a teba vlastne nie si nováčikom ani pred kamerou, ani v tomto projekte, pretože už v minulosti sme predstavovali to, čo ty s tými deckami robíš a síce máš na starosti v úvodzovkách, na starosti teda tú časť robotiky. Tak čo tento rok v tomto projekte a možno aj s akými úspechmi?
Takže v tomto roku som takisto nastúpil do projektu Erasmus ako nováčik, aj keď je pravda, že v behu rôznych projektov, ktoré tu na škole máme, nie som nováčik. A treba povedať, že tento projekt nadväzoval trochu na aktivity iného národného projektu IT Akadémia, ktorého sme partnerskou školou. A práve v rámci tohto projektu škola bola dovybavená veľmi kvalitnou edukačnou technikou. Dostali sme niekoľko sád robotických modelov od firmy Lego. Takže vlastne dostali sme do ruky materiál a snažili sme sa teda nájsť spôsob, ako efektívne pracovať. Aj keď ja samozrejme v práci s Lego robotmi nie som nováčik, mám za sebou dlhoročné skúsenosti, no napriek tomu som využil možnosť projektu Erasmus dovzdelávať sa práve v oblasti nielen robotiky, ale aj tzv. Koncepcie STEM, čo je vlastne koncepcia moderného európskeho vzdelávania postavená na pilieroch science, technical, engineering and math, čiže veda, technika, inžinierstvo a matematika. Sú to piliere, ktoré vlastne v rámci vzdelávania majú umožniť orientovať žiakov a študentov na ich budúce povolanie. Čiže už napríklad na základnej škole nájsť v žiakoch isté záujmy, rozvíjať ich tak, aby neskôr ich tieto záujmy sprevádzali a vedomosti aj na strednej škole, na vysokej, do ich profesného života. Čiže to je priamo vo vzťahu k tej robotike, keďže v súčasnosti vidíme všade, že rozmach technológie je naozaj veľmi veľký a práve robotizácia významne ovplyvní životy nás všetkých. Takže to nie je len o tom, čo teda ľudia akurát pozerajú, že sa decka hrajú v úvodzovkách s nejakými autíčkami alebo s nejakým legom, ale je to vlastne aj časť výuky, možno kus predmetu výpočtová technika, informatika alebo niečo obdobné. Čiže v rámci školského a štátneho vzdelávacieho programu a predmetu informatika nie je časť robotika implementovaná do vzdelávania. To v informatike nenájdem, ale keďže ako učiteľ mám možnosť pracovať s tzv. Disponibilnými hodinami, čiže to sú hodiny, o ktorých obsahu rozhodujem ja ako učiteľ, mňa sú tými hodinami vlastne hodiny robotiky. A snažím sa teda žiakom ponúkať aj moderné spôsoby vzdelávania, napríklad cez badateľsky orientované vyučovanie, čo je takisto veľmi moderná metóda, ktorou vlastne ešte len začínam, keďže projekt Erasmus je ešte čerstvý a rôzne iné aktivity, ktoré sme v rámci tohto projektu robili, sú len súčasťou väčšieho celku, ktorého dopady ešte pôjdu v budúcnosti a dúfam, že teda dlhodobo budú fungovať. Bol si aj ty teda niekde na nejakom kvázi školení? Alebo ano. Je to len o tom, že ste získali teda nejaké financie a nejaké stavebnice nové? Ja som bol na školení na gréckom ostrove Korfu v Andriotis School. Je to malá vzdelávacia inštitúcia na tomto ostrove. V rámci tohto vzdelávania, ktoré sa teda volalo Robotik a STEM, ťažisko bolo teda na tej robotike, vzdelával som sa vlastne jeden týždeň v kolektíve, v medzinárodnom kolektíve. Mal som tam v podstate spolužiakov a spolužiačky z Maďarska, Španielska, z Grécka, samozrejme z Martiniku napríklad, to je veľmi vzdialený karibský ostrov, aj z takejto diaľky teda prišla jedna pani učiteľka. Bolo to naozaj vynikajúce vzdelávanie, veľa som sa dozvedel, veľa mi to pomohlo jazykovo, lebo celé školenie aj vlastne celý pobyt bežal v podstate v angličtine. Ja sám som v angličtine len vzdelávaný bežnou komunikáciou, nemám za sebou žiadne špeciálne jazykové vzdelávanie, čiže tam ma to jazykovo naozaj posunulo veľmi ďalej, keďže ten týždeň som musel cudzojazyčne fungovať. Počúvať aj rozprávať. Áno.
Dobre, takže, ale boli ste teda aj na nejakých, potom už predpokladám s deckami, na nejakých súťažiach. Áno, samozrejme, keďže som nadobudol nové poznatky, aj sám som nejakým spôsobom spoznal rôzne možnosti práce s robotikou, dokonca nie len v rámci informatiky, ale široký presah do ostatných predmetov, matematika v prvom rade, samozrejme fyzika, ale sú tam aj všetky ostatné prírodovedné predmety a s tým balíkom vedomostí som sa teda po nejakej odmoke rozhodol vrátiť k robotickej súťaži First Lego League. Myslím, že po 3 rokoch som postavil nový tím a napriek tomu teda, že som to prekopával úplne na novo, myslím, že sa mi podarilo nájsť žiakov so záujmom. Treba sa znovu vrátiť k tej koncepcii STEM, kedy je ťažisko a aktivita na žiakovi. To je niečo úplne iné, ako je súčasný model vyučovania, kedy je ťažisko vzdelávania na učiteľovi a žiaci dostávajú vedomosti na tácke, oni si ich len zoberú alebo nie. To bádateľsky orientované vyučovanie je práve ťažisko na tom žiakovi, že on chce a učiteľ je jeho sprievodca, jeho pomocník, ale aktivita vychádza zo žiaka. Takisto je to vlastne pri súťaži First Lego League, kedy tréner tímu, v tomto prípade ja, je len sprievodcom tými úlohami, ale ťažisko je na žiakoch. Očakávajú sa originálne nápady a riešenia žiakov, nie trénerov. Takže v tomto je tá súťaž jedinečná. Nám sa podarilo, teda myslím, že na prvý krát uspieť vynikajúco. Získali sme nejaké diplomy v súťažiach. V tímovej práci sme skončili tretí. Na prvý krát to bolo naozaj vynikajúce. V tej nosnej súťaži Robot Game sme sa dostali až do semifinále a celkovo sme spomedzi 14 tímov skončili 6. Čiže to bol naozaj na prvý krát na ten comeback, ktorý sme tam mali, solidný výkon a dokonca môžem povedať, že sme získali aj špeciálnu cenu poroty, ktorá sa volá Judges Award, čiže cena rozhodcov za celkové pôsobenie tímu na súťaži, keďže sme naozaj, myslím si, že sa snažili a preniesli sme celého toho tímového ducha do všetkých súťaží, ktoré sme tam absolvovali a za to sme teda boli ocenení touto výnimočnou cenou, ktorú udeľujú rozhodcovia na súťaži. Tak fajn, vynikajúce teda, že ste sa, môžem povedať, opätovne rozbehli v tomto zmysle. A je fajn teda, že sa zapájate a už od roku 2012 do tohto projektu Erasmus, teraz hovorím vo všeobecnosti. No a dúfajme teda, že aj v budúcnosti teda ešte sa budete a prinesiete sem na Slovensko do Žarnovice ďalšie a nové a pokrokové poznatky. Takže pre túto chvíľu ja ďakujem za určite všetkých informácií.